Aďo, mám na teba otázku, či zatiaľ ide všetko podľa tvojich predstav. Zatiaľ áno. Super. Stoja kameramani správne na svojich miestach, ktoré dostali inštrukcie. Neviem, či... Dôverujem im. Dôveruješ im. Dobre. Ak dovolíš, na chvíľu si požičiam fotografku Marušku a urobím z nej moju šarmantnú asistentku. Môžem? Takže poprosím Maruška ťa, tak ako sme sa dohodli, môžeš urobiť nejaký taký krásny záber zaľúbaného páru. Fotku už máme. Nech sa páči. Profesionálna fotografka urobila krásny záber. Ja sa ťa len chcem opýtať, či je to dobré. No. Čo? Ako pre... Nevedia nič. Môžeš im to trošku tak opísať, že čo to tam je? No som tam iba ja na tej fotke. Iba ty? Z Ľubky tam je taká polovica. Necelá. Necelá. Tak akú fotografku si objednul, takú máš. Ale nie. Ja len ti chcem povedať, že taká bola dohoda. Aby urobila ti záber, kde budeš ty a iba kúsok z tvojej ženy. Lebo sa chcem ťa opýtať, ako ju vlastne vidíš, aj keď ju nevidíš. A pravú manželstva ťa chcem teda pozbudiť, aby si videl viac ako iní. Nielen ako kameraman, ale ako o chvíľu, ako manžel. Možno by niekto povedal, prečo práve Aďovi rozprávam o srdci a o láske. A možno, keby mal biblicky povedať o žene, ktorá je vedľa neho, povedal by, veď to je ona, o ktorej pred chvíľou Ľubka čítala. Pôvab úprimnej ženy potešuje muža a jej rozvaha ho posilňuje. Možno by hneď povedal, to je tá žena. Citlivá a mlčanlivá žena je dar od Boha. Ktorá je vedľa mňa. Nič nevyváži dobre vychovanú ženu. Možno nikto iný to nevidí. Svetá a cudná žena je pôvab nad pôvab. Ale ja to vidím, že ona je tak... Neoceniteľná je jemná duša. A preto je po mojom Bohu. Potrebuješ mať v srdci lásky. Teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok. Aké bude tvoje srdce? Obráťte sa k sebe, podajte si ruky. Taký bude tvoj pohľad. A pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Tak sa pozri ešte raz na tú fotku. Aká je tá, ktorú ešte nevidíš? Ľubomíra, beriem si teba, Adrián, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou
a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja som možno trochu staromodný romantik v tomto smere, ale ja verím tomu, že pre každého človeka je na tomto svete iba jeden. Iba jeden, ktorý je pre ňoho stvorený. V ten deň, kedy vy dvaja ste sa stretli prvýkrát, bola pravdepodobnosť toho, že sa dvaja takíto ľudia, ktorí sú si súdení, stretnú, to bolo toto číslo. Aby sa naplnila takáto pravdepodobnosť, by sa musel stať zázrak. Tam je ten zázrak. Tam sedia pri mladom manželskom stole. Ľubka. Adik. Prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Teraz si môžete